Koncom septembra sa v Madride uskutoční ďalší ročník Arnold Classic Europe v kategórii amatér aj profesionálov. Zo Slovenska sa na túto súťaž, prestížnú súťaž, pripravuje viacero športovcov. Jedným z nich bol aj Peter Muraň. Peter Muraň v minulom roku sa stal majstrom Slovenska. Dobre hovorím, Peter? Vicemajstrom. Vicemajstrom, pardon. Ty si bol v kategórii do 90 kg. Do 90 kg. Bol si v príprave na Arnold Classic v Madride. Bohužiaľ, zranil si sa. Takže poďme rozprávať, čo sa vlastne stalo. No, v podstate utrhol som si prsný sval na tréningu, pri tréningu prs. To znamená, že ty si bol v diete, používal si ťažké váhy a pri tých ťažkých váhach sa to utrhlo? Bolo to v podstate jedno s druhým, no, bol som už aj troška pretrénovaný z tej diety samozrejme, ale snažil som sa, bol to základný cvik, čiže bench press, tam sa vždy snažím držať tú váhu. No, ďalšia osobná chyba bola to, že sme mali potvárané okna a ja som bol len v tielku. No a medzi tou osobnou sériou a pred tým, čo som mal sériu, som mal takú troška nútenú dlhšiu pauzu, lebo som ešte si odbehol. V podstate robil som vtedy, tak som musel ísť ešte za bar. Tak som mal takú asi trojminútovú prestávku, tak som vychladol trocha, no a to sa mi stalo asi osudným. Proste zhoda náhod. Nie zhoda náhod, ale v podstate zhoda okolností všetkých. Rozumiem. Prsné svaly sa väčšinou trhajú pri spúšťaní. Bolo to aj v tvojom prípade? V mojom prípade to bolo práve, keď som začal tlačiť. Ja som zažil niekoľko utrhnutých prsných svalov, alebo natrhnutých prsných svalov. V podstate rozmýšľam, že či pri tlaku hore nie, ale počul som zretelne, ako tí chlapci spúšťali tú ťažkú činku na prsia, ako keby sa trhal taký kartón, alebo ako keby sa trhala nejaká gáza alebo látka. Ako ty si pociťoval túto traumu? Úplne presne takisto. Ako 5 sekúnd, ako keby si trhal nejakú hrubú látku. To počuli v podstate, a hudba bola nahlas, počuli to skoro všetci vo fitku. Hnusný zvuk taký. Pamätáš si, akú si mal tam záťaž? Pamätám, mal som tam 220 kg. To je strašná váha na bench. No ako ťažko je poškodený ten prstný sval? No, zo začiatku mi jeden takto, no, vznikol nekvalitný snímok z emeríčka. Pretože asi ma dali na nejaké maličké emeríčko, nemohli ma tam cieľkou poriadne dočiahnuť tú cieľku na ten daný sval. Tak vznikol nekvalitný snímok. V podstate jeden, čo sa na to díval, na to CDčko, ešte nebola oficiálna verzia od toho doktora, lebo doktor tam nebol, tak som bežal za druhým. Ten povedal, že v podstate je to z dvoch úplne utrhnuté a tretí, že je natrhnutý. No tak už som si začal zhaňať aj operáciu, všetko, aby sa to čím skôr riešilo, až sa ten sval nejako nestiahne moc, alebo čo. Pondelok som bol rovno objednaný, mal som prísť na príjem do Topolčian. Tam som prišiel, doniesol som tiež to CDčko, stále som nemal ešte to oficiálne vyjadrenie. Tam to v podstate športoví lekári pozerali, štyria. No a ani ma nezobrali na operáciu, len prišli, povedali, že je to neoperovateľné, lebo že je to roztrhnuté vo svalovom brúšku a nie v úplne, tak že vraj je to ojedinelejšie, ale že to nie je operovateľné, že meso sa zašiť nedá, že úplne sa dá zašiť, v podstate pripevniť nejakými svorkami alebo čím, ale že sval nie, že to sa musí samo zoceliť a zrásť. Ja si pamätám na rok 2005, kedy sa pri mŕtvom ťahu zranil Andrej Mozolani, jemu sa utrhol biceps. Rozmýšľam, na ktorej ruke, myslím, že na pravej. Chvíľočku, nech si to predstavím. Nie, to bola ľavá ruka. A vlastne jemu takisto svorkou upli utrhnutý biceps ku kosti a tá ruka po operácii je funkčná. Ako funkčný je prsný sval v tvojom prípade? Ako to vlastne aktuálne s tebou vyzerá, prezrať? No, v podstate dostal som... Ja som bol vlastne do včera, som bol stále omotaný celý takou gázou. No, v podstate som bol nehybný s rukou. Včera mi to rozstrieli, dali mi takú dočasnú ortézu, tiež mám ruku pripevnenú k tele, dá sa dávať dolu, takže môžem chodiť konečne bez prchy a tak.
Je to len dočasné, lebo vo štvrtok idem za ortopedom, ktorý robí ortézy na mieru, lebo dali mi lekársky predpis, presne tam napísali, aká ortéza to má byť a bude sa mi robiť na mieru, takže vo štvrtok idem za ním, on si ma pomeria a možno do pár dní mi spraví poriadnu ortézu. Ja som pred 6-7 rokmi si natrhol hamstring, tiež takým nepríjemným spôsobom. Na koleskových korčuliach spadol mi syn na vystretú nohu a prelomil mi ju v kolene a utrhol sa v podstate takmer celý hamstring pod zadkom. Noha bola úplne modrá. Takú modrú farbu som dlho nevidel a pomaly tá modrina alebo to sfarbenie stekalo od zadku až dole k nohe a vlastne celú nohu som mal počas niekoľkých dní modrú a trvalo to niekoľko mesiacov, kým sa tá zrazená krv vstrebala. Ako vyzeráš ty aktuálne? No, hneď na druhý deň som to mal iba pod pazuchom úplne fialové. Mám aj fotky nejaké z priebehu, čo ma prevezovali. Úplne fialové som to mal. Potom na druhý deň už som to mal troška spadnuté aj na biceps. Teraz to vyzerá tak, že už mám aj biceps modrý, nie úplne, ale sú tam také fliačky modré, ale komplet celý biceps je farebný, čiže modrá, fialová, zelená, žltá, ale ten pazuch je stále fialový. Čiže ten prejav bude rovnaký ako v tom prípade mojom. Boli to? Keď som v krúde, tak to neboli. No, v noci som si na to ublížil, keď som stával v postele, tak v podstate, no, staneš z postele brúšakom, no len nepriamo sa napneš celý, tak som si musel dať aj aulín od bolesti, čo ma tak bolelo, tak ale inak vôbec cez deň, keď som takto zafixovaný, ma to vôbec neboli. Keď mám ruku, že sa idem osprchovať, že si to dám dolu, tak vtedy je to také nepríjemné. Určite si sa pýtal, ako dlho sa budeš liečiť, čo ti povedali? No, boli pri mne iba dvaja tí odborníci, jeden povedal, že pravdepodobne 6 až 12 týždňov sa to bude zrastať, plus niekoľko mesiacov rehabilitácia, alebo niekoľko týždňov rehabilitácia. Druhý mi povedal troška lepšie, povedal, že v podstate, že by to mohlo byť už aj za 4-6 týždňov a potom rehabilitácie. Že ono je strašne individuálne, že to sa uvidí počas liečby, počas kontrol a tak. Mám také informácie z minulosti súvisiace s Janom Kusom. On mal ťažké zranenie brucha ešte ako mladý chlapec a dal si to zoperovať v období, kedy vlastne skončil prípravu na majstrovstvá Európy. On sa vlastne pripravil na majstrovstvá Európy, a povedali, že nie je nominovaný, takže on si povedal, OK, tak idem na tú operáciu. A keď ho operovali, tak kvôli tomu, aby sa mu tá jazva rýchlejšie zhojila, tak odporúčali mu, aby prijímal všetky doplnky výživy, ktoré užíval, plus vysoký príjem bielkovín. Odporúčali aj tebe niečo, čo by ti zrýchlilo tú regeneráciu? V podstate ani nie. Nič také mi neodporúčali, čo sa týka doplnkov výživy, ani bielkovín. Len mi predpísali vobenzín, či ak sa to volá. Vobenzín, hej. No ja som dokonca teraz ešte znížil troška bielkovín, lebo ja som mal v príprave strašne veľa bielkovín. V podstate ja som ešte ani neporušil dietu, len tým pádom, že sa nehybem, tak nechcem moc zbytočne pribrať, tak bielkovín, či sacharidy a tuky som nechal, len bielkoviny som troška znížil, lebo v podstate by som len zaťažoval organizmus tým. Bo ja som dával v príprave 4-5 gramov bielkovín na kilo, čo je dosť.